Vážení Slovania, krásne Slovanky, po úspešne uzavretom a hlavne úspešne zdokumentovanom, dobrodružstvami nabitom testovacom týždni vám King Julien Moto konečne prináša dlho očakávané detailné hodnotenie motocykla Honda CB750 Hornet pre modelový rok 2023, respektíve 2024. Poďme si teda na túto krásku spoločne posvietiť. Motorka, ktorá bola už od prvého ohlásenia a predstavenia sľubného konceptu predmetom a za najväčšieho hypu, vysokých očakávaní a po jej odhalení aj predmetom značnej kontroverzie, je konečne tu pre všetkých. A Honda rozhodne nešetrí superlatívmi ani odvážnymi tvrdeniami. Nová CB750 má predstavovať niečo skutočne mimoriadne. Úplne nový stroj strednej hmotnostnej kategórie, ktorý síce čerpá inšpiráciu a smer od svojho predchodcu, ale zároveň prináša slávne meno Hornet do dneška, a to spolu s poriadnou dávkou vzrušenia a čistého adrenalínu. Rýchly, agilný a zábavný, taký má byť najnovší prírastok od Hondy v kategórii Street Fighter. Ale je tomu naozaj tak? Máme tu naozaj mimoriadnu novinku, alebo skôr len posledný pokus vyťažiť z legendy, ktorej zlaté časy sú už dávno za nami? Pevne verím, že počas nasledovných pár minút sa mi podarí uspokojivo odpovedať na túto, ale aj iné zásadné otázky. Telo tejto fešandy s agresívnymi krivkami má pohotovostnú hmotnosť len 190 kg, čomu prispel okrem iného aj ľahký oceľový lichobežníkový rám, ktorého hmotnosť je iba 16,6 kg. Len pre porovnanie, v prípade CB650R je to 18,5 kg. Podvozok tvorí vpredu inverzná 41 mm vidlica Showa Separate Function Fork Big Piston so zdvihom 130 mm a rozdelením funkcií, kde je tlmič s rozdeľovaním tlaku umiestnený v jednej rúrke a pružiaci mechanizmus v druhej, čo prispieva k zlepšeniu reakcií na zmeny povrchu vozovky a teda aj celkovej kvality jazdy. Zadný tlmič je s oceľovým kyvným ramenom spojený cez systém ProLink a ponúka zdvih 150 mm. Je vybavený 5-stupňovou reguláciou predpätia, pričom nastavenie odpruženia aj tlmenia je optimalizované tak, aby bolo v súlade s prednou vidlicou. Kvôli ešte lepšej ovládateľnosti majú ľahké kolesá lúče v tvare písmena Y a motorka je obutá do pneumatík Dunlop Sportmax Road Sport 2. Brzdy od Nissin tvoria vpredu dva kotúče s priemerom 296 mm s radiálnymi štvorpiestovými strmeňmi a vzadu jeden 240 mm kotúč s jednopiestovým strmeňom. Ostroklenutá palivová nádrž inšpirovaná tvarom krídel sršňa, anglický Hornet, má objem 15,2 litra vrátane rezervy a podľa oficiálnych technických parametrov by motorka mala byť schopná dosiahnuť priemernú spotrebu paliva 4,35 litra na 100 km a teda potenciálny dojazd vyše 340 km. Bohatý elektronický balíček obsahuje okrem iného dvojkanálový systém ABS, 5-palcový farebný TFT displej s hlasovým ovládaním telefónu, kompletné LED osvetlenie s automatickým vypínaním ukazovateľov smeru či výstražnými svetlami pre núdzové brzdenie, elektronicky riadenú škrtiacu klapku s 3 predvolenými a jedným nastaviteľným jazdným režimom a zabezpečovací systém HISS Honda Intelligent Security System. Spolu s novým Hornetom nám však Honda predstavuje najmä úplne nový motor. Radový dvojvalec so zdvihovým objemom 755 cm3, ktorý dosahuje maximálny výkon 67,5 kW pri 9500 otáčkach za minútu a maximálny krútiaci moment 75 Nm pri 7250 otáčkach za minútu. Zaujímavosťou je 270 stupňové fázovanie kľukového hriadela a nerovnomerné poradie zapaľovania, ktoré vytvárajú nezameniteľný, pulzujúci dvojvalcový charakter a v neposlednom rade aj charakteristický zvuk. Ten v prípade mojej testovačky posilnil tlmič výfuku, ktorý vznikol v spolupráci Hondy a SC Project a znie takto.
Ako vidíme, nový Hornet naozaj nemá so svojím predchodcom veľa spoločného a práve tento nový agregát sa stal predmetom azda najväčšej kontroverzie. Mnohí fanúšikovia pôvodnej legendy totiž pochopiteľne považujú jej charakteristický štvorvalcový motor za absolútne srdce Horneta. Zazneli však aj hlasy, podľa ktorých by nová CB750 už ani nemala mať právo niesť označenie Hornet. A voči tejto téme mám samozrejme svoj vlastný postoj, ku ktorému sa ešte vrátim na záver videa. Teraz si však poďme dokončiť predstavenie. Okrem bielo-červeného farebného prevedenia použitého na hlavnej hviezde tohto videa prichádza nová CB750 v troch ďalších farebných variáciách, na ktoré sa práve pozeráte. Tieto farebné prevedenia podľa všetkého ostávajú nezmenené aj pre rok 2024. Na úplný záver úvodu by som ešte dodal, že nový Hornet prichádza aj vo verzii pre nositeľov vodičského oprávnenia A2, ktorá má výkon obmedzený na 35 kW. S novým Hornetom prichádza aj prísľub športovosti, ktorá sa však v realite týka hlavne motora. Ergonomicky je táto motorka totiž nastavená veľmi pohodlne. Sedadlo je umiestnené vo výške 795 mm, čo dovoluje väčšine jazdcov dosadnúť na zem celou plochou nôh. S mojimi 177 cm mi motorka sadla do ruky úplne ako vyrobená na mieru. Podobne však zapôsobila aj na moju o 15 cm nižšiu šarmantnú asistentku. Viem si teda predstaviť, že svoju ergonómiou uľahodí širokému spektru jazdcov. Vystretý chrbát nezaťažený gravitáciou, príjemne široké rajdy, ktoré dodávajú pocit istoty a kontroly, stúpačky mierne posunuté dozadu, čo naznačuje športového ducha, ale len do miery, ktorá ani po hodinách v sedle neotravuje. Páčky brzdy a spojky, z ktorých je nastaviteľná len tá prvá spomenutá, sedia do ruky presne tak perfektne ako celý zvyšok motorky. Jediný diskomfort sa mi na Hornetovi spája s týmto krásnym dizajnovým sedlom, ktoré paradoxne prichádza v extra výbave. Na krátku mestskú jazdu alebo akúkoľvek jazdu členitým terénom s množstvom zákrut je toto sedlo v úplnom poriadku. Na diaľnici sa z neho však už po hodine začína pomaly, ale isto stávať malá prdelová mučiareň. Bohužiaľ, v rámci tohto testu sme museli vynechať tradičnú jazdu vo dvojici a tému komfort pasažiera, keďže moja testovačka prišla s týmto pekným športovým krytom sedadla. Dúfam teda, že to doženieme niekedy na budúce. Ako som už spomínal, elektronický balíček nového Horneta je naozaj štedrý. TFT displej sa konečne u Hondy dostáva aj do kategórie stredných váh a ja pevne verím, že postupne ovládne celé hondiacké portfólio. Displej je prehľadný, perfektne čitateľný a ponúka množstvo informácií, napríklad údaje o množstve paliva a spotrebe, zvolenom jazdnom režime, parametroch motora, zaradenom rýchlostnom stupni alebo nastaviteľný indikátor preradenia na vyšší rýchlostný stupeň na otáčkomere. Okrem toho ponúka 4 spôsoby zobrazenia údajov o rýchlosti a otáčkach v analógovej alebo stĺpcovej forme v závislosti od preferencií jazdca. Súčasťou rozhrania je aj nový systém hlasového ovládania Honda Smartphone Voice Control, ktorý jazdcovi ponúka možnosť prepojenia s telefónom cez Bluetooth a umožňuje hlasovo ovládať telefónne hovory, správy, prehrávanie hudby aj navigáciu. Znie vám to príliš dobre na to, aby to bolo skutočné? Možno máte pravdu, teda aspoň čo sa navigácie týka. OK, takže čo som spravil? Stiahol som si aplikáciu do telefónu, podľa inštrukcií spároval som si telefón cez Bluetooth s bajkom, celkom jednoducho, a teraz by som rád zadal navigáciu. Chcem vyhľadať, čo ja viem, Vivo, Arionaut Vivo, OK, našlo to, klenotictvo, Amavel, Vivo, blablabla, ale ja chcem len Vivo, no nič, no dobre. Tak Vivo mi to nenašlo, dáme Polus podľa starého mena, Cinema City Vivo. No dobre, centrum ako také mi to nenašlo, našlo to jednotlivé prevádzky niektoré. OK, appku máme teraz zapnutú, avšak len na displeji môjho telefónu. Pokúšal som sa docieliť, aby sa mi to zobrazilo priamo tu na displeji motocykla. Bohužiaľ, vyzerá to tak, že toto nie je možné. Je pre mňa len možné joystickom, ktorý tu mám, respektíve tlačítkami, ktoré tu mám na ľavej strane, si preklikávať cez možnosti tej appky. Takže nemusím ťukať do telefónu, ale ťukám cez appku priamo. Neviem, no.
Skôr by bolo pre mňa užitočné naozaj vidieť údaje z tej navigácie na displeji. A tak poďme sa teda zahrať, že mi to nevadí a poďme sa pozrieť na to, či tá navigácia je dostatočne rýchla. Respektíve, či apka dokáže reagovať na moju polohu v reálnom čase, pretože to je väčšinou problém s týmito motorkovými aplikáciami. Nemajú to tak dobre zmáknuté ako napríklad Google Maps alebo tie iOS Maps. 80, 67 metrov, 43 metrov, 30, 26. Ešte stále odpočítava. No, je tam omeškanie takých dobrých 4-5 sekúnd, čo nie je veľmi žiaduce. Pokiaľ som v nejakom meste, ktoré nepoznám, potrebujem sa niekam dostať cez kľukaté uličky a apka je omeškaná o 4-5 sekúnd, tak to rozhodne nie je niečo, čo by som chcel. Pretože budem blúdiť do nekonečna, alebo by som musel ísť vyslovene krokom, aby som sa tam dostal. Čiže bohužiaľ, ako väčšina týchto motocyklových apiek, ani hondiacka asi nebude veľmi využiteľná. V tomto prípade naozaj potrebujem držiak na telefón a Google Maps alebo podobnú aplikáciu, kde si môžem naozaj pozrieť svoju polohu v reálnom čase a ktorá ma aj dovede tam, kam potrebujem ísť, bez toho, aby som robil nejaké zbytočné zachádzky. Dobre, čiže keďže mi je tá navigácia na nič, môžem ju takto tlačítkom priamo na bajku vypnúť v tom telefóne a môžem si tu prekliknúť, neviem, hudba. To bude asi využiteľnejšie ako tá navigácia, ale pre mňa osobne by tá navigácia mala naozaj najväčšiu pridanú hodnotu. Ale vráťme sa radšej k tej elektronike, ktorá na Hornetovi naozaj funguje. Elektronicky riadená škrtiaca klapka ponúka 3 predvolené jazdné režimy, v rámci ktorých sú výkon motora a jeho vlastnosti upravované s ohľadom na podmienky a zámery jazdca. K dispozícii sú 3 úrovne výkonu motora, brzdenia motorom a nastaviteľnej kontroly trakcie so systémom na zamedzenie dvíhania predného kolesa. Trakčnú kontrolu je možné zároveň úplne vypnúť. Jazdné režimy ponúkajú rôzne kombinácie jednotlivých parametrov. V režime Sport je výkon motora nastavený na hodnotu 3 a úroveň brzdenia motorom na hodnotu 1. Systém trakčnej kontroly umožňuje dosiahnuť maximálny výkon s minimálnym množstvom zásahov. Režim Standard predstavuje stredné nastavenie, kde sú všetky parametre nastavené na hodnotu 2. Režim Rain, teda dážď, využíva najnižšie nastavenie výkonu motora pre najmenej agresívny prísun sily, hodnotu 2 pre brzdenie motorom a hodnotu 3 pre systém kontroly trakcie. Režim User alebo užívateľský režim umožňuje jazdcovi zvoliť niektoré z 3 nastavení pre každý parameter a tieto nastavenia uložiť na budúce použitie. No tak teraz som v štandard móde napríklad a to je na také mestské jazdeničko úplne ideál, pretože v podstate tá sila prichádza tak veľmi lineárne a nič ma to nejak neprekvapí. Zatiaľ čo ten športový mód, ten by som rozhodne odporúčal využívať skôr mimo mesto. V tých prvých 2 kvaltoch pri nízkych rýchlostiach trošku človek viacej otvorí ten plyn, keď nie je zvyknutý a tá motorka nadskočí a môže zaskočiť a môže to viesť nepríjemnostiam. Čiže je tam cítiť, že tá sila prichádza tak náhlejšie, športovejšie, motorka reaguje rýchlejšie, ten plyn je citlivejší. No a v rain mode je to proste taká Honda 500, CB 500X, trošku silnejšie. Lebo zase tá sila tam je, samozrejme, že tá sila nikam nejde veľmi, ale ten plyn musím teda otočiť oveľa viac, aby sa motor zobudil. Medzi jednotlivými režimami je možné ľahko a pohodlne prepínať tlačidlom na ľavej rukoveti, ktoré je určené výslovne na tento účel a mne sa to ohromne ráta. Jediný elektronický prvok, ktorý motorke chýba k dokonalosti, je tempomat, ktorý na Hornetovi nenájdeme ani len v doplnkovej výbave. Osobne mi však nakoniec veľmi nechýbal. Aha, aj bez tempomatu si držím pekne stabilnú rýchlosť a to zápästie naozaj takmer vôbec nedostáva zabrať. Je to fakt neuveriteľne príjemný plyn na tejto motorke. Veľmi sa mi to páči. Takže dá sa nakoniec krúzovať aj námestkom na Háčovi kľudne.
ak je to teda Hornet. Nový Hornet je prezentovaný ako Street Fighter, teda zábavné živé vozítko určené pre mestský život, ktorého hlavnou cieľovkou majú byť najmä mladší jazdci pripravení presedlať na svoju prvú dospelú motorku. Na tomto tvrdení nie je nič nepravdivé, dovolujem si však tvrdiť, že sa v ňom skrýva oveľa väčší potenciál. Najskôr si ale povedzme, ako zvláda svoju primárnu misiu. Hornet je jednoznačne stvorený pre mestský život. Nie je to žiadna veľká krava, takže mestskou premávkou sa prediera ladne a vrtko. Vďaka relatívne ľahkej hmotnosti a perfektne vyladenému podvozku je veľmi jednoduchý na manévrovanie, či už za jazdy, alebo napríklad pri parkovaní a vyparkovávaní, čo uvítajú najmä tí menej skúsení jazdci. A v neposlednom rade mi život v meste spríjemňuje ľahká a mäkká páčka spojky, vďaka ktorej ani častá a jemná práca so spojkou nikdy nie je únavná. No, teraz sme práve otestovali brzdy a tie fungujú úplne skvelo. Nisinkami človek nič nepokazí, sú to dobré brzdy. Neprekvapí vás to, zároveň do mesta nepotrebujete nič silnejšie. Toto nie je žiadny športový bike, kde by ste naozaj potrebovali, aby tie brzdy kúsali jak šibnuté. Takže v rámci toho, aká to je motorka, úplne výborné. A viem si dokonca predstaviť, že by hravo zvládli aj extra náklad, či už v podobe spolujazdca alebo batožiny. Ale to už sa dostávame k ďalším možnostiam, ktoré podľa mňa Hornet teoreticky ponúka. Áno, myslím si, že Hornet môže byť príjemným spoločníkom aj na každodenné dochádzanie medzi mestami do práce alebo celodenné výlety a vedel by som si s ním predstaviť aj niekoľkodňovú dovolenku. Objem palivovej nádrže, ktorá je zhruba o 2 litre štedrejšia ako u väčšiny priamej konkurencie, spolu s ekonomickou spotrebou umožňujú jazdcovi absolvovať dlhšie cesty bez nutnosti státia na každej benzínovej pumpe. Jediná vec, ktorá uberá na komforte, samozrejme je ochrana proti nárazu vetra, ktorá je tu v podstate nulová. Máme tu len ten malý štítok, ktorý ani neprichádza, myslím, že v základnej výbave. Veľa toho nenarobí samozrejme, takže hlava tu dostáva úplne naplno a na hrudi je to celkom znesiteľné, pohodička. Ale pri tejto diaľničnej maximálnej rýchlosti okolo tých 130 km za hodinu je to stále relatívne pohodlné. Ďalšou z veľkých výhod Hondy, ako aj všetkých ostatných hlavných japonských producentov je, že aj k novým modelom za každým takmer okamžite nájdete hrbu príslušenstva, či už originálneho alebo aftermarket. S pár doplnkami ako veterné plexy, kufre a prípadne komfortné sedlo by sa tak z Horneta mohol stať veľmi schopný cestovateľ. Samozrejme, niekoľkodňová motodovolenka pre 2 osoby by asi bol príliš ambiciózny plán, ale jednej osobe by Hornet vedel ponúknuť celkom dosť flexibility. Na mestského naháča to teda vôbec nie je zlé. Určite vás však trápi tá najstaršia otázka, ktorá to je už od počiatku vekov. Ako sa nový Hornet zvládne popasovať s menej priateľským terénom? Nuž, lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť a preto vás teraz opäť pozývam k našej tradičnej, pravidelnej offroad výzve. Vážení priatelia, hodím si sem rain modík, pretože sa nachádzame pri Zlatých pieskoch a opäť nás čaká naša obľúbená pravidelná offroad výzva. Tí, ktorí nechápu, že celý tento segment je tak trošku ironický, buďte si istí, že najbližší demobike zoberiem do Škótska a tam ho jedem z útesu, aby to bol poriadny offroad, aký si vy zaslúžite. Poďme na to. Hodil som to do dažďového módu, do rain módu, pretože ten má najsilnejšiu trakciu kontrolu a najmenej citlivý plyn. A ideme do tuhého. Ja som fakt trošku nervózny napriek tomu, že tento bike viem asi najlepšie ochrániť pred tým, aby padol. Je to kopec štrku, kopec veľkých kameňov, kopčekov, nerovnosti, viete kam. Ujo, aha, dobre, ďakujem. Ale to vôbec nie je také strašné, som chcel povedať. Bože môj. Fú, skoro ako Afrika Twin. Ježkovi v oči. V rámci možností je to celkom v pohode do riti. To bol blbý nápad. Ale tak, keď som to robil s každou motorkou, tak
Tak nechcem sklamať. Pneumatiky zatiaľ držia. Traction control level 5000. Potreboval by som ešte ideálne pomocné kolieska. Bože, to je krásny výhľad. Dobre sa to správa celkom. Nechcem to zakriknúť. Posledné kovčeky. Bože. Toto je posledná šmiklavka. Neutrál. A offroadová výzva zvládnutá. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vraciam slovo do štúdia. Okrem offroadu som si nechcene vyskúšal aj mokrú jazdu, ktorú motorka taktiež zvládla bez najmenších problémov. Z továrenských pneumatík som nemal za žiadnych okolností pocit, že by to v rámci rôznych poveternostných aj terénnych podmienok nezvládli. Na záver by som k téme praktickosti ešte dodal, že ako poctivý naháč je Hornet praktický aj na bežnú údržbu. Napríklad takú výmenu oleja si majiteľ vie ľahko spraviť sám, bez toho aby najskôr musel rozobrať polovicu motorky. Od motorky kategórie Street Fighter sa prirodzene očakáva osobitný charakter a silný element zábavy. A práve toto kritérium býva u Hondy terčom najčastejšej kritiky. Podľa celkom rozšíreného názoru sú hondiacké motory často ladené veľmi priateľsky a krotko, v dôsledku čoho sa stávajú pre niektorých jazdcov nezaujímavé a nudné. Nový Hornet však už pri pohľade na technické špecifikácie pôsobí odvážne a ostro. Podľa Hondy navyše dosahuje najlepší pomer výkonu a hmotnosti vo svojej triede. Čísla však často nemusia mať veľa spoločného so skutočným zážitkom jazdy, tak sa teda poďme pozrieť na moje dojmy z praxe. Ten rozbeh je taký, akože čakal som, že motorka s týmto kruťákom bude agresívnejšia. Sme v štandard móde, takže uvidíme, či sa niečo zmení s tým športovým. Ale ten rozbeh je teda takým dlejší, ona potrebuje trošku čas, kým sa zobudí a potom keď sa zobudí, tak je to už úplne, že fantázia, explózia, ohňostroj. A v tom treťom kvalte to proste, wow, sa začína žiť. A vám to dodáva sebavedomie a tú radosť, ten adrenalín. No áno, v tom treťom kvalte sa už tá motorka cíti veľmi dobre, to už je vyslovene chuligán. Ale hej, v tom športe je to trošku živšie. Uznávam. Ale fajn. V treťom kvalte konečne cítim očakávaný prudký nárast výkonu a od stredných otáčok to Hornetovi očividne začína veľmi chutiť. A mne takisto. Ani keď som tomu poriadne podkúril, nikdy som nemal pocit, že by motorka vo vrchných kvaltoch a vysokých otáčkach strácala dých, čo ma pri dvojvalci príjemne prekvapilo. Dostatok sily a zrýchlenia pri predbiehacích manévroch vo vysokých rýchlostiach tak okrem zábavy pridáva aj k celkovej bezpečnosti jazdca. Ako inak, Horneta som samozrejme musel prevetrať aj v zákrutách. Keďže už mám s Hondami nejaké skúsenosti, vedel som presne, na čo sa môžem určite tešiť a ani v tom ostatnom ma tento chuligán rozhodne nesklamal. Tradične perfektne vyladený hondiacky podvozok a ideálne široké rajdy dodávajú pocit výbornej stability a kontroly. Motorka krásne sedí na ceste a hladký prejazd zákrutami umocňuje extrémne ľahká práca s plynom, ktorý je síce citlivý, ale zároveň mi umožňuje výborne držať stabilné otáčky. V spojení so živým a silným motorom ponúka Hornet perfektný celkový balíček pre jazdca, ktorý chce mať verzatílnu mašinu vhodnú nielen na vozenie po meste, ale aj občasnú športovú jazdu. K športovosti by som ešte dodal, že brzdy sú dostatočne výkonné aj na agresívnejší štýl jazdy a pocitovo naozaj výborne zapadajú do bajku ako celku. Zábava a charakter teda u Horneta nie sú problémom. Jediné, čo mu chýba k dokonalosti, je trošku nápadnejší a modernejší dizajn, ktorý by prinášal viac príjemných, obdivných reakcií od okolia. A naozaj, keď sa zmierite s tým, že táto motorka postráda ten wow efekt. Možno v tejto farbe ani tak nie. V tejto farbe sa za tým ľudia naozaj obzrú. Tie ostatné farby mňa to nejak neočarilo. Ale toto je naozaj taká celkom výnimočná, krásna kombinácia. Takže viem odpustiť aj to, že
niektoré tie komponenty už poznám z iných motoriek, že to teda nie je žiadne veľké prekvapenie. Každopádne ide aj o to, že Hornet bol vždy o kombinácii vynikajúca kvalita, vynikajúca zábava za bezkonkurenčnú cenu. A to sa tu zase opäť Honde podarilo. Je to proste jedna z tých mašín, na ktoré si musíte sadnúť, aby ste ich vedeli naplno oceniť. A ako náhle na ňu raz vysadnete, je veľká šanca, že sa s ňou nebudete vedieť rozlúčiť. Najmä teda s tlmičom výfuku od SC Project, ktorý mi priniesol naozaj veľa radosti do života a motorke pridáva dobrých 30% sex appealu. Zefektívňovanie výroby s dielaním čo najvyššieho percenta komponentov naprieč modelmi si síce môže vybrať daň na dizajne a wow efekte jednotlivých výsledných produktov, avšak táto stratégia má jednoznačne pozitívny vplyv na kvalitu a spoľahlivosť, a to ani nehovorím o finálnej cenovke. Počas nášho týždňového spolunažívania som na mojom testovacom subjekte nenašiel jediný fyzický nedostatok. V rámci kvality spracovania Honda teda už tradične nesklamala. Hornet je opäť solidný kus mašiny, kde všetko do seba perfektne zapadá, nič nepôsobí prehnane plastovo, nič sa neohýba ani nekýve a nič nevyzerá príliš krehko. A teraz je tu čas na záver. Povedať si, pre koho je táto motorka správnou voľbou a kto by sa mal radšej rozhliadnuť po iných alternatívach. Osobne si myslím, že Honda perfektne doručila, čo sľubovala, a to najmä čo sa týka hlavnej cieľovej skupiny. Hornet je v skutku absolútne logickou a vhodnou voľbou pre mladého jazdca, ktorý je pripravený presedlať na veľkú motorku. Je to všestranný, zábavný, kultivovane agresívny a technologicky pokročilý spoločník na každý deň, kľudne aj na celý život, pokiaľ nemá jeho majiteľ veľmi špecifické nároky, ktoré sa nejakým spôsobom nezlučujú s filozofiou tejto motorky. Okrem toho, pre každého jazdca, ktorý zatiaľ nie je milionár, bude hrať veľkú úlohu absolútne neporaziteľná cenovka, ako aj režijné náklady. Hornet ma naozaj presvedčil, že je momentálne neporaziteľný vo svojej triede, čo sa týka pomeru ceny a kvality. Samozrejme, tak ako mladého jazdca vie nadchnúť aj ostrielaného, skúseného motorkára, ktorý jednoducho chce všeobecne schopné vozítko na každý deň, ako aj víkendové úniky z reality. A teoreticky aj mnoho ďalšieho. Napriek tomu, že nový Hornet je naozaj kultivovaný stroj a v dažďovom móde je doslova krotký, neodporúčal by som ho úplnému začiatočníkovi. Má síce jednoznačne atribúty, ktoré sú pre začiatočníka vhodné, ako napríklad nízka hmotnosť a kompaktné rozmery, ale jeho živý motor by vedel neskúseného jazdca ľahko prekvapiť a potrestať. A týmto sa dostávame do úplného záveru videa. Má teda nová CB750 právo volať sa Hornetom? Napriek tomu, že rozumiem dôvodom jeho miestami dosť drsnej kritiky, osobne by som to nevidel tak tragicky. Honda mohla hrať na istotu a očakávania fanúšikov, ale namiesto ďalšieho štvorvalca do strednej hmotnostnej kategórie hneď vedľa úžasnej CB650R, ktorý by asi v skutočnosti nebol žiadnym výrazným obohatením hondiackého portfólia, sme takto dostali dvojvalec s obrovskou dávkou charakteru aj dostatkom športovosti, ktorým nám Honda zase dokazuje, že stále vie priniesť na svet nové, zábavné a odvážne modely. Či sa to teda fanúšikom páči alebo nie, nový Hornet tu je a ja dúfam, že tak skoro nikam nepôjde. Bolo by skvelé, keby sme sa dokázali preniesť cez rozdiely a oceniť nesporné kvality, ktorými prispieva do motorkárskeho sveta. Nemusí to byť láska na prvý pohľad, ale ak jej dáme šancu, možno bude o to úprimnejšia. Milí priatelia, ja vám týmto srdečne ďakujem za pozornosť a prosím, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, prípadne dajte odber a podporte môj kanál. Majte sa pekne, ahoj!